Vieme z výskumov, že vlastne ten chronický stres a to chronické zvýšenie kortizolu ovplyvňuje vlastne aj naše črevo, niekedy ovplyvňuje aj hladiny zápalu v tele. Takže to môže všetko prispieť k samotným tráviacim problémom. U niektorých ľudí je to tak, že prvé začali tie tráviace ťažkosti a z nich sa vyvinú následne psychické ťažkosti. Ale väčšinou tam vidím jednoduché nejaké prepojenie. Bohužiaľ, celkovo tie tráviace problémy sú stále v našej spoločnosti tabu, čo mi je veľmi ľúto, lebo už sa rozprávame otvorene o toľkých veciach a stále majú ľudia problém hovoriť o tráviacich problémoch a to tam často vzniká, tie pocity hanby, pocity nejakého odsúdenia, že nejako sa niekedy na mňa aj v reštaurácii pozerajú, keď si vypýtam nejaké iné jedlo alebo chcem to nejak prispôsobiť, kamaráti prevracajú očami. A potom u veľa ľudí sa vyvinie tá úzkosť, že sa mi stane ako keby nejaká nehoda na verejnosti. Napríklad u ľudí z IBS, že napríklad sa obávajú, že tam nebude v prítomnosti záchod. Alebo niečo podobné. Alebo že pôjdem na rande a tam ma začne boleť brucho. A to vlastne zvyšuje ten stres často predtým, než ideme na to rande alebo niekde a ten stres potom zhorší tie tráviace problémy. Takže je to taký začarovaný kruh a tam je strašne dôležité nielen pracovať s tým stresom, ktorý tam možno človeka doviedol, ale vlastne potom následne s tou hanbou a podporiť vlastne sebavedomie toho človeka. Lebo často tí klienti mi hovoria, že jednoducho strašne sa boja, že by sa im stala nejaká nehoda alebo niekto by ich počul, ako majú tráviace ťažkosti a že niekto sa im bude vysmievať. A ja sa im vždy snažím hovoriť, že jednoducho ten trápny tam je ten, kto sa vysmieva. Že mne to príde naozaj naopak, že keby nejaký dospelý človek sa začne vysmievať alebo dávať na to poznámky, tak si myslím, že je to jeho hanba. Nie naša.